tie otázky sa pýtať. Dobrý deň, prajem. Tomáš na Banskej Bystrice. Povedám možno takú veľmi častú otázku. Čo bola vaša motivácia stať sa vôbec prezidentom? Ďakujem. Tak ja som nikdy nechcel byť politikom. Nikdy. A najskôr asi možno poznáte z môjho príbehu, keď som mal 27 rokov, odišiel som do Spojených štátov, chcel som zmeniť svoj život. Rok a pol som tam umýval dlášky, uvažoval som, že časom by tam za mnou prišla moja rodina. Odišiel som ako elektrotechnický inžinier, žiaľ, prácu som nedostal ako inžinier, takže rok a pol som umýval dlášky, robil v malom obchodíku, žil vo veľmi, veľmi strašných podmienkach, aby som po roku a pol sa vrátil späť a uvažoval, čo so sebou. Mal som 29, prišiel som o všetky peniaze, ktoré som vtedy v Spojených štátoch zarobil, pretože som ich investoval do jednej spoločnosti, ktorá bankrotovala. A jednu vec, čo som si povedal v tých 29, že ja si vyskúšam zobrať život do svojich rúk. A vyskúšam podnikať. Mal som len nápad, mal som chuť, energiu, nemal som peniaze a vďaka, pravda, že aj určitej zhode okolností, môžem povedať aj šťastie, pravda, ale aj nesmiernej drine, sme neskôr vybudovali veľmi úspešné spoločnosti s bratom a bratrancom, ktoré dodnes v Poprade fungujú a môj brat je toho riaditeľom a z absolútnej nuly, tam je teraz, myslím, 600 zamestnancov. Už v čase podnikania som dostal veľa ponúk do politiky, ale stále som to odmietal. Keď som už bol úspešným podnikateľom, uvedomil som si, že som veľa od života dostal. A byť úspešným nie je hriech, pokiaľ ste ochotní sa so svojím úspechom podeliť, pokiaľ ste si vedomi toho, že je množstvo ľudí, ktorí v živote nespravili nič zlého a nič sa proste nedarí. A preto som sa rozhodol vystúpiť z biznisu, svoje podiely som predal a začal som sa venovať tomu, čo pokladám v živote za také asi najviac naplňajúcejšie pomoci ľuďom. Založil som spolu s priateľom Dobrého aniela, do ktorého som vložil časť svojich peňazí, ktoré som zarobil a 8 rokov som pracoval len v Dobrom anielovi v charite. Stala sa z toho super úspešná charita, fantastická, transparentná. A ako vždy, keď ste úspešní a je vás vidieť, tak tie politické strany chodia a poďte a vždy odmietal som pri zásady. Ale keď som bol v tom Dobrom anielovi a videl som, ako nám kvôli veľmi, veľmi zlému zdravotníctvu zbytočne zomierajú deti, keď som začal navštevovať detská onkológia, všetko som to zažil, tak som si povedal, vyskúšam ešte nejak pomôcť tej spoločnosti viac. A chcel som na Slovensku vybudovať detskú filantropickú nemocnicu. Špičkovú. Aby skutočne tie naše deti, aspoň tie deti, keď už nemôžeme pre všetkých, aspoň tie deti, keď majú ťažkú chorobu, nech sú skutočne liečené špičkovými lekármi, v špičkových podmienkach. Spravil som 2 roky, minul som 500 000 eur a žiaľ projekt nevyšiel. Prišla finančná kríza a projekt mi ostal v zásuvke. A vtedy som si povedal, aká je taká moja, možno pre vás mladých, poučka, alebo moja taká skúsenosť, ktorú som sa rád s vami podelil, že sa nikdy neslobodno zdávať. Že žiaden boj nie je prehratý, kým ho sami nezdáme. A povedal som si, tak ak nedokážem vybudovať tú nemocnicu a tie deti stále sú tak zlé a tak máme v tom stave to zdravotníctvo, mal by som predsa len do tej politiky vojsť a vyskúšať zmeniť veci z hora. A vtedy som sa rozhodol, keď som ten projekt musel žiaľ zatvoriť, že pôjdem do politiky. Že pôjdem a rozhodol som sa, že budem kandidovať za prezidenta. Zo začiatku boli šance skoro nulové, ale išiel som, pracoval som, tvrde som makal, až sa niekedy sa stane, že na prvý pohľad neuskutočniteľné veci sa podaria uskutočniť a ja som rád, že tu dnes ako prezident môžem sedieť. A tento cieľ, s ktorým som do toho vošiel, vyskúšať pomôcť tej spoločnosti zhora, ten stále v sebe mám. Nie je to jednoduché, zažívam strašne veľa sklamaní, pretože vidím, koľko je tu zle fungujúcich vecí. Ako prezident vidím ešte bližšie, ešte hlbšie na nich vidím, mám ich priamom dosahu, ale žiaľ nedá sa zmeniť všetko. Prezident sám spoločnosť nezmení.
človek Slovensko nezmení. Na to nás musí byť veľa. Takže to bol ten dôvod, prečo som sa rozhodol do politiky vojsť, a to je skutočne pomoc ľuďom. Ďakujeme. Dobrý deň. Dobrý deň, Tomáš Stár z Bratislavy. Pán prezident, ja by som sa vás rád opýtal, že predpokladám, ako sám hovoríte, zažívate kopec negatívnych skúseností, sklamaní, že ako dobíjate baterky, určite máte busy program, takže potom ma tak zaujímalo, že či tak aj vlastne sám si viete niekedy potom aj spať na seba a ako dobíjate baterky pri tomto náročnom povolaní. No, nie je to jednoduché. Program je veľmi náročný, stresu je veľmi veľa. Ja mám také asi 3 najuniverzálnejšie pre mňa dobíjače batériek. Prvý je, mám malé deti, mám 10-ročnú dceru a 7-ročného syna a byť s nimi, tak oni vás nedajú preč zo všetkých tých prezidentských problémov, pretože treba riešiť ich svet, ich vôbec netrápi predvolebný boj a stav školstva, zdravotníctva. Proste to je ideálne dobíjanie batériek. Žiaľ, moja rodina je v Poprade, ja som tu, takže to sa vždy nedá. Druhým takým, ja som typ, ktorý má rád takú ťažšiu literatúru, filozofickejšiu a mám obľúbených autorov, ktorých si rád, takých filozofickejších, ktorých si rád prečítam. A tam človek zase dostane naspäť to pochopenie toho, prečo sme na tom svete. Čo je našim cieľom, čo tu sme. A tie otázky verím, že si aj vy často kladete, aký je zmyslom života. Čím by sme sa mali snažiť. A potom už ten absolútne, keď už som celkom na dne, ale už neviem čo so sebou, tak absolútne najväčší dobíjač batériek pre mňa je návšteva detskej onkológie. Preto aj teraz, ako chodievam bez médií, ochrancovia ostanú pred detskou onkológiou, vojdem tam sám. Stretnem sa s rodičmi, keď som tam do Dobrého Aniela chodieval, porozprávam sa, viete, keď prídete k tým rodičom a vidíte tie malé deti a tak zrazu pochopíte, že všetko to, čo si my myslíme, že sú problémy, v skutočnosti ani problémami nie sú. Skutočne ťažké problémy vyzerajú celkom inak. Preto často hovorím, hlavne úspešným ľuďom, aby sa nebali dotknúť utrpenia. Ono to zabolí. To zabolí, keď vidíte tie deti s holými hlavičkami, s chemoterapiami napichnutými. Nie je to, ale na záver pochopíte, jednak tí ľudia, oni nechcú, aby ste s nimi plakali, skôr chcú diskutovať a uvažovať o tom, ako tomu celému pomôcť. Ale na záver, keď z toho vyjdete z tej detskej onkológie a podstate, tak si uvedomíme, koľko života dostávame. Už len to, že tu dnes môžete sedieť, mnohí krásne oblečení, pohodlkov, mladí ľudia, už len to je obrovský dar, ktorý ste od života dostali. Ale mnohokrát si to neuvedomujeme. Uvedomíte si to až vtedy, keď nájdete tú odvahu sa toho utrpenia dotknúť, aby sme si uvedomili, čo všetko máme a čo sme od života dostali. Dobrý deň, Veronika z Nitry. Ja som mala možnosť čítať list, ktorý vám poslali do kancelárie, ktorý vás pozývali do Young Guns. A chcela by som sa spýtať, že čo vám prešlo hlavou po prečítaní toho listu, že ste sa rozhodli, že prídete pri tom, ako ste veľmi vyťažení a že nás poctíte svoju návštevu. Ďakujem. Aby som vysvetlil, ako funguje kancelária prezidenta republiky, tak to funguje tak, že do kancelárie príde mesačne asi 1000 rôznych listov. Od rôznych pozvánok na návštevu obcí, škôl, nemocníc, akcie teda. Potom existuje tzv. Programová rada. No a ľudia, ktorí to celé analyzujú, že čo sú to za akcie a tí dávajú doporučenie prezidentovi, čoho by sa z toho všetkého, pretože je len nejaký čas, ktorý dnes je to tu majú asi 6. akcia. A čakajú na ďalšie 2. Ale nie takéhoto charakteru, ale iného, ale tu čakajú na ďalšie 2. Ale čo je jedna výhoda, že programová rada, to, že čo majú vyberať, o tom
to je základné určenie a povie prezident. A keďže pre mňa sú mladí ľudia, školstvo, taká tá, nazval by som to, podnikateľská atmosféra v našej spoločnosti. To sú pre mňa nosné témy a preto ma často môžete uvidieť na rôznych startup konferenciách. Uvidíte plné lietadlo mladých ľudí, ktorí so mnou idú, ja neviem, do Berlína, aby sa stretli s startupisti, aby sa stretli so startupistami v Nemecku, aby sa to spojilo, aby sme proste tú energiu, ktorá medzi vami mladými je, aby sme ju dokázali rozvinúť k tomu, aby tá krajina išla. Takže to oni vedia od prezidenta, takže sa mi to tam okamžite dostalo. No ale potom skutočne som, okrem toho, že som dostal podklady, tak som si ešte dneska pozeral aj vašu webovú stránku, čo o sebe píšete, čo o sebe hovoríte. Tam bolo také, že prihláste sa, že už ukončené prihlášky, tak ani som sa prihlásiť nemohol do ďalšieho ročníka. Chcel som si vyskúšať, ako to funguje, asi taká prihláška. A to sa mi nepodarilo, tak dúfam, že do ďalšieho by som sa mohol vyskúšať. Prihlásiť. Takže som tu proste veľmi rád a presne to si myslím, že je úloha prezidenta takéto akcie a takúto atmosféru v našej spoločnosti podporovať. Máme ďalšiu otázku? Ja by som sa predsa ešte... Vy to povedzte, ja to prerozprávam. Chcem sa predsa opýtať, že či takéto... Aké si myslíte, že by mal mať prezident nejaké vlastnosti? Ideálny, podľa vás. A ešte tak, že či sa vo vás, lebo ste vlastne lídrom number v tejto krajine, že či sa vlastne takéto nejaké líderské vlastnosti u vás prejavovali treba na základnej škole alebo niekde v minulosti? Wow. No, a keby mal mať prezident vlastnosti. To bola taká, ja som dostal otázku z časopisu Týždeň, že čo navrhujem, ako zmeniť našu krajinu. A ja som povedal, že nám treba dostať do politiky nových ľudí. Čestných a schopných. A to je to celé, čo potrebujeme, môj názor, čo potrebujeme, aby táto naša krajina s celým tým potenciálom, ktorý má, s tou celou tou krásou, s tým názor, s vami, mladými ľuďmi, so všetkým tým, čo tu máme, aby sme skutočne vedeli využiť maximálne k tomu rozvoju. Aj teraz budú chvíľku voľby, a keď sa ma niekto pýta, koho máme voliť, ja nikdy nepoviem, ktorú stranu máme voliť, to sa o tom nikto nedočká. Ale hovorím, pozrite si tých ľudí, ktorí vám niečo hovoria. Či je za nimi reálny príbeh. Či v živote niečo dokázali. Či sa dokázali postaviť za niečo, dokázať niečo. Mnohokrát, žiaľ, pred voľbami vidíte ľudí, ktorí nádherne rečnia. Nádherne, toľko sľubov, wow! To zase bude na nás padať z každej strany. Najjednoduchšie sľubovať. Postaviť sa a toto zmením, a toto bude lepšie, a toto spravíme tak. A nenadarmo sa hovorí, že ľudí máme hodnotiť nie podľa ich slov, ale podľa ich činov. A ak niekto niečo dokázal v živote, v treťom sektore, v podnikaní, v čomkoľvek, ale dokázal reálne za sebou niečo zanechať stopu, tak o takomto človeku, pokiaľ vám človek, ktorý niečo dokázal, niečo sľubuje, alebo má predstavu, tak viete, že k tomu má veľký predpoklad. Žiaľ aj u nás, ale v minulosti sme videli ľudí s úspešnými príbehmi, podnikateľskými, z ktorých sa stali také neskôr v politike zvláštne typky. A takže to je ten jeden predpoklad, mať na to schopnosti, danosti. A potom to druhé, čo je ešte nesmierne dôležité, je pokúsiť sa odhaliť tú motiváciu. Prečo to človek robí? Mnohokrát, áno, ja to chcem pre lepšie Slovensko a skrýva sa za tým túžba pomoci. Často je tam veľmi skrytá taká túžba pomoci o peniazoch. Takže ak by som chceli povedať, aký ideálny politik, tak je to schopný politik, že to dokáže, a ešte čestný, ktorý tam skutočne, ale skutočne vchádza s motiváciou tej
tej spoločnosť, tú spoločnosť meniť. Keď sa spýtate mňa, či som bol nejaký líder, čo ja viem, na vysokej škole som určite nepatril medzi najlepších študentov. Paradoxne som si všimol, že aj teraz neskôr si všímam, že často študenti s červenými diplomami boli v praxi neupotrebiteľní, ako nejak sa nevedeli uchytiť. Ja teraz, keď som mali stretnutie z vysokej školy, tak sa najlepšie chytili tí takí o latku menej ako tí absolútne čistí jednotkári, tí bifloši, ako sme ich volali. Nedá sa povedať, ale viete, človek sa s časom vyvíja. Niektoré veci, to napríklad, keď som mal 27, alebo potom keď som mal 29 a začal som podnikať, tak bolo to také logické, že som v prvom rade myslel na to, ako splácať úvery, ako zarábať, ako tvoriť najväčší zisk. Ale už vtedy keď som mal prvých 10-15 zamestnancov, bol som si vedomý toho, že v tom kolektíve, v ktorom chcem, aby sme sa cítili dobre. A to sú veci, ktoré sú nám často dané z rodiny. Vzorce správania, častokrát zdedíme to, aký sme. Máme mnohokrát genetický rozhod, už dávno za nás rozhodli naši rodičia. To je na jednej strane možno aj zlá správa, že už až tak veľa, ale na druhej strane vždy je to veľké, obrovské percento, ktoré my sami dokážeme svojim vlastným prístupom zmeniť. Takže časť našich týchto je dané a časť môžeme získať. To, prečo neskôr, keď som bol podnikateľ, neskôr som mal malú firmu a ja už som tak nejak uvažal, neskôr sme pomáhali jednému detskému domovu. S Piskom štvrtkou som prišiel a som tak zaklopal a hovorím, dobrý deň, ja som z Popradu, z Triangulu, môžem vám nejak pomôcť? No, vtedy potreba, tak sme pomohli. Potom neskôr sme boli ešte úspešnejší, tak sme ešte viacej pomáhali. To prichádza aj s tým, asi možno poznáte Maslowovú pyramídu hodnôt, že pokiaľ máte, tak ako by som povedal, v prvom rade sa musíte postarať o upotrebenie tých základných potrieb. Potrebujete bývanie, potrebujete mať stravu, budete mať rodiny, potrebujete, aby tá rodina niekde bývala, bola zabezpečená. Ale ako náhle toto je naplnené, tak je tak väčšiny, a to som rád, že aj tu v našej spoločnosti to vidieť, že potom u ľudí začína vznikať taká tá otázka, prečo som tu, čo s tými peniazmi a tak ďalej. A aj u mňa tak postupne rástol ten pocit tej zodpovednosti vo vzťahu k tej spoločnosti a taký skutočne ten morálne silný pocit, že strašne veľa od života som dostal, že je mojou morálnou povinnosťou to práce. Že je to nefér. Áno, risk, pracoval som všetko, že... A ten to nebolo také, že bam, že sa zrazu niečo stalo. Príbeh, čo sa niečo stalo na Slovensku je v Žakovciach je farár, ktorý sa volá Kufa, to je myslím brat toho nášho poslanca, to je už to iný typek. A to je človek, ktorý na zelenej, on bol karaterista, športovec a on vypadol na Vysokých Tatrách z lana, keď bol horovec, tak vypadol a ostal visieť na takej jednej skobe. Keby tá skoba povolila, tak on zomrie. A on vtedy dal sľub Bohu, že Bože zachráň ma a ja ti doživotne budem slúžiť. On sa zachránil a on to spravil. On skutočne vybudoval jedno úžasné v Žakovciach centrum, kde každý bezdomovec, ktokoľvek, čokoľvek, má tam ubytovanie, prácu, nesmie piť, musí sa modliť, to je celé. A vybudoval jedno úžasné zariadenie na Zelenej lúke, ja neviem, koľko tam má teraz, 250-300 ľudí. Úžasné zariadenie. Úžasné, ako to bez peniazy, bez ničoho to dokázal. U mňa to bolo tak. U mňa to tak nebolo. U mňa ten pocit toho také tej morálnej zodpovednosti tej spoločnosti to rastlo postupne. Takže nemajte ani vy obavy, mnohokrát sa stretávam s mladými ľuďmi a hovoria, tak to mám už teraz pomáhať tej charite a mal by som už teraz hovoriť. Nie, najskôr sa pevne postav. Keď budeš pevne stáť na svojich nohách, potom dokážeš aj dobre pomôcť. A vždy, keď budeš trošku zase silnejšie, bude sa ti lepšie dariť, budeš môcť aj lepšie pomáhať. Nespráv to, že teraz budeš svoj čas a svoju energiu v prvom rade premýšľať, ako mám pomôcť, najskôr sa postav pevne na nohy a keď pevne stojíš na vlastných nohách, potom dokážeš aj dobre pomôcť. Takže tak nejak tá moja genéza išla. Máme ďalšiu otázku? Dobrý deň, pán prezident, rád vás znovu vidím. A
Ja mám strašne veľa otázok na vás, ale ja keď som tu rozprával pre týchto mladých ľudí, tak som im povedal, že nič nie je nemožné. Že treba vždycky ísť za tým, čo si človek pred sebou vysníva a nie všetko sa dá dosiahnuť, ale nemožné nie je nič. Všade je možnosť, že sa to spraviť dá. Ale vás sa chcem opýtať, predpokladám, že často stávate pred rozhodnutiami, kde je veľa takmer rovnocenných možností a vy sa nejakým spôsobom musíte rozhodnúť. Takže prvá otázka je, máte už nejaký zabehnutý systém, že ak sa rozhodujem, dajme tomu na základe takýchto kritérií, alebo dám na intuíciu, alebo nechám si poradiť ľuďom, že či vám to už funguje, to je prvá otázka. A druhá, pri každom rozhodnutí človek potom zaň musí zobrať zodpovednosť a následne vyhodnotiť a poučiť sa z toho, tak tiež, či máte už nejakú mústru, nejakú matricu, na základe ktorej vyhodnocujete, že áno, bolo to správne rozhodnutie a tohto sa budem držať, alebo som niečo mohol urobiť inak a potom to premietnem do toho, akým spôsobom sa budem správať ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. No, prvá otázka, ako sa rozhodovať a čo spraviť. A v prvom rade, a toto je veľmi napríklad dobré, že dnes tu sedíte spolu a odporúčam, budete mať možnosť sa spolu stretávať a navzájom sa tak akože dobíjať energiu, je nesmierne dobré. Ja som sa vždy snažil obklopiť tými najlepšími ľuďmi, ak sa to dalo. Ideálne je, keď sa obklopíte ľuďmi, ktorí sú múdrejší ako vy. Ako skutočne ľudia a takéto navzájom, ako keď si môžete sadnúť s kvalitnými ľuďmi a sa rozprávať s nimi, je najlepšie, čo môžete spraviť. Ak budete niekedy riadiť firmu, sa to podarí, budete podnikatelia, obklopte sa vždy, snažte sa nájsť vždy tých najlepších ľudí. To je to prvé, čo ja som sa vždy snažil počúvať. Hoci som už veľa zažil, aj včera sme riešili taký ťažký problém s jedným zákonom, či ho podpísať, či ho nepodpísať. Sedelo okolo mňa 5 skutočne fantastických ľudí. A ja som nič nerobil, ale som týchto 5 ľudí asi hodinu počúval. A každý argumentoval, čo si myslí, prečo ho podpísať, alebo ho nepodpísať. A nič som nerobil, len som počúval. Nie je lepšie veci, ako mať kvalitný ľudí. Na záver to rozhodnutie je o prezidentovi. Je to na záver. Mnohokrát budete stať pred otázkou, musím sa nejak rozhodnúť. Je to rozhodnutie o vás. A mne potom už pri tom samotnom tom mojom rozhodnutí nesmierne pomáha, to sú overené psychológie, rokúce techniky, vždy večer premýšľajte o tej téme a ráno sa rozhodnite. Ľudská myseľ má jednu fantastickú vlastnosť, že keď odpočívate, keď spíte, ona pracuje, ona si veci ukladá a normálne ich zoraďuje. Moje najlepšie nápady celoživotne vždy vznikli ráno v sprche. Keď večer premýšľate, budete stať pred dilemou, ako si kúpiť auto, rozísť sa s priateľkou, nerozísť sa, lebo mám vážne pochybnosti, prijať túto prácu, neprijať túto prácu. Budete x-krát v živote stať pred takýmto dilemou, rozhoda, názor je to o vás. A vždy si treba vypočuť tých ľudí, ktorých názor si vážite, vždy si ich vypočuť. A potom moja stratégia bola to si to nechať v hlave a potom to rozhodnutie prijímať na druhý deň. A intuícia, to, čo sa naša hlava to zotriedí, dá to dokopy, intuícia v tomto prípade je často najlepšia a tieto vyhodnocovania sú podstatne kvalitnejšie ako iné techniky. Takže takto funguje. Tá druhá otázka bola, že ako z rozhodnutí, ktoré boli, ako si vyvodzujem do budúcna. Dobre, to si tak pamätám. Nejaká spätná reflexia. Jasné. Každý z nás sa mýli. Aj najlepší manažéri majú 10 až 20% chybných rozhodnutí. Mýliť sa je ľudské a treba to tak brať. Aj v mojom okruhu je veľa ľudí, ktorí spravia chyby. A ja ich robím. Všetci ich robíme. Je to normálne. Proste treba mať pokoru pred sebou samým a brať aj samého seba s takým nejakým, niekedy sme sami na seba veľmi zlí, sme na seba kritickí a tak ďalej. Paradoxne najťažšie je naučiť sa mať sám seba rád a sa mať sa v úcte.
Lebo ak toto máte, tak potom dokážete vo vzťahu k druhým ľuďom byť nesmierne príjemní a dokážete mať aj druhých ľudí v úcte. A je to ťažké, lebo sami sme na seba, niekedy naši najväčší nepriateľom je naša vlastná myseľ. Nie to okolie, ale naša vlastná myseľ. Pán Poliaček bude vedieť, že aké porekadlo použijem, ale je také jedno múdrosť stará, ktorá hovorí, že ak chodíte po zemi a nechcete si poraniť bosé nohy, tak namiesto toho, aby ste kvázi celú zemegulu obalili nejakým mekučkou podložkou, je lepšie si dať na nohy dobré topánky. A naše osoby, my ako ľudia sme vystavovaní tisícmi problémov od práce, cez partnerov, cez rodičov, cez detí, z každej strany sa na nás valia rôzne typy problémov a tým riešením nie je sa týmto situáciám vyhýbať a proste ísť od toho preč, ale naučiť sa kontrolovať si vlastnú myseľ a keď toto dokážete, tak sa paradoxne veľmi ste šťastní a v živote sa vám dobre hýbe a každý váš potenciálny zamestnávateľ alebo keď z vás bude cítiť vyrovnaného a sebavedomého človeka, to človek cíti. Ja som mal tú šancu ako zamestnávateľ príjmať stovky ľudí, takto sedieť na pohovoroch s nimi, pýtať sa ich, diskutovať. To zdravé sebavedomie z človeka, ktoré často vyplýva z takého vlastného sebauvedomenia si, zdravého sebahodnotenia, zdravej sebadôvery, bol veľmi vždy taký dôležitý signál. Takže tie chyby robíme ich všetci, treba mať odpustiť aj druhým, aj sami sebe. A ak sa tá chyba stane, a tá chyba sa stane opakovane u človeka, s ktorým človek je v styku, tak je pravda, že je otázka, či je dobré, aby sa človek s tým danou osobou radil. Ale sám so sebou sa asi bude musieť radiť vždy. Tam iná cesta nie je. Tam už ale o tom ste tu určite mali mnoho tréningov a rozhovorov o tom, akým by človek mal byť a akú tú energiu by mal vyžadovať. No, pekne ďakujeme. V podstate otázky sme vyčerpali, respektíve náš čas. A čakajú nás také ešte možno dve malé príjemné veci. Jedno viem teraz tento malý darček. Ďakujem, môžem sa pozrieť. Niečo nám lezie. Chceli by sme vlastne si urobiť spoločnú fotku s absolventami. Všetci pôjdeme na jednu fotku? Áno, myslím, že